matuje nejaká špina alebo farba. No to vidím, ale poďme radšej zobrať rebrík. Henrik Production uvádza. No, tu máš tieto také dreva od Miloša Zemana. Tu takto priťapeme hod a môžeš teraz ísť. Dobre. Tak. Ježiš. Pad a mat. Poď sem. No čo je? No, tu máš ten kábel, daj to do zasúky, pretože potrebujem tu ten krížik za tým zamontovať, aby si sa neposral. OK. Ale ne tak! Cyklisti. Jaj, toto bude perfektný výlet. Ideme na hraničný priechod, karikátka v Rusku. Tak, tu si dám vecičky, tuto hotovo. Už ide ten talentovaný. Dobrý deň, ja som Mat, najlepší talentovateľ. Čau. Ahoj, kámo. Čakaj. Takto. No, ježišmarja, to je také ťažké. Ty vôbec nevieš sa núdení preknúť, kámo. Počkaj, daj to tam. No, ideme už. No, dobre, keďže zas ty. No, najprv ja a potom ty, to si robíš prdel. To ti. No a teraz počúvaj, ty mamňas. Daj si takto dole, teraz to dám asi ja tam. Môže byť. No. Dobre. A čo zas? Počkaj na chvíľu. Kámo, musím dať koleso. No, tu máš. Tak a sem dáme. Tuto dáme také malé kolieska, aby si bol ako decko. A už ozaj nie som decko, more. Čo povieš? Môže byť? No dobre. No, už ide, dobre. Dobre som mu to namontoval. Dobre, je to ako lusk francúzsky. No a ja idem zatiaľ na svoju zadruhé. Mária. Tvoje nie. Ty kokos. Čo toto je akože? No, dobre, takže ideme zase. To je ako keby som bol decko. Čus. Kámo, ja už nevydržím. Mal som si aj ja dať kolieska. Kámo, ja... To čo tam je, koko? To čo je, kľobáška, to si dám. Nejaké hovatko, nejaké pikolopiny a... Tak, dáme sem všetky tie hovadziny, ešte to, toto vidíš sa jak marha. Tak, doď. Ups, ty si debil, more. No, vidím tu, toto prilba, neviem, čo to môže, na čo slúžiť. Ten kaba. Aj, stan máme v prdeli. No aspoň budeme mať maternicu. Ale ticho buď a pozri. No, a ten rebrík. To si čaká. Počkaj, ide. No. Tak. Gotovo a tuto premontujeme. No dobre, takže Tak, sem dáme odpadkové koše. No môžeme dať tie hovadiny preč. Niektoré. Toto. Pravilne. Kabát. A toto taký preč. Toto sem. Toto hotovo, tuto. Jelinko, toto. Tu máš také hovadiny, kábo, na čo tu tanier? To si to zabredol. No, takže, ideš. Dobre, ideme. A ty čo? Kamo, to je už ťažko. Bojči. Áno, asi som to neverne dal preč. No do frasa, ja už idem dole. No to ja neviem, kámo, počkaj, idem za tebou. Čo robíš, akože ty ideš ako mamias?
tu máš. Tak a teraz dajme sem, aby si nebol posratý. O to. A ideme. Ježiš! No to bolo hrozné. A ty si ma zabil. Kámo, toto nebudú naše cyklistické rodiny. To bude naša cyklistická katastrofa. Kámo, a fakt si myslíš, že to bude taká katastrofa? Idem. Tak. Kámo, odspodu ideme lepšie mať. No to je pravda. No. Tak. Páda ma na jed. Tak ideme ďalej. Jaj! Čo sa ti stalo? Dojiti defekt som dostal. Kúrnik. Ja môžem tu desrať. Ježišmaria. Na čo som ťa bral? Však ale ja som bol prvý. Na začiatku. No to si robíš. Prdel mám jas. No nevadí. Ideme radšej. Na čo je? No ja tak neviem. Bát, ty si to tak pokazil, ty kokos, že by som ti vybil zub. Ale prestaň, mám ti také hovadiny. Ale čo robíš? Tak to môže byť. To je perfektný klik. Bát a je to. Ideme. Kámo, toto je aspoň lepší kus. Jop, aspoň sme sa zlepšili. A ty ideš. Ale ne. Kámo, dojti. Čo je? Nie, stačí. Choď tam. Počkaj. Kámo. Čo je? To nič, poď. A čo akože mám robiť? Aspoň toto bude lepšia destinácia. No, ideme na karitátku. Jaj! Kámo, a ty čo ideš? Pomoc. Tu sme. A ty si robíš prdel? Na čo sme išli do karitátky? Prestaň. Mám nápad. Dobre, toto. A poďme. Dobre, poďme peš. Ok, ideme zobrať si. No, poď, hráme taký golfing. No tak čo? No tak takto. No to vidím. Aspoň si rozbil kolos. Vyrobený podašen v roku 2025. Dôvod, prečo som ostalý, tak to je z toho, že som to ostal. Dovidenia.